Tak to máme ještě dost? Dokupíme. Dobrý den. No, moja izba je hora. A máš samostatnou izbu? Ano, no, poď. Dobrý. Čudné. Asi nějaká nová kamarádka. No, krásná nová kamarádka. Alebo nějaká frajerka, kterou nepoznáme. Nějakého kamaráta, kterého nepoznáme. No, ale to by nás asi zoznámil, nie? No je pravda, že mali riadne naponáhlo. Ako by sa skrývali. V každom prípade to nie je naša vec, ano? Takže, múku a cukor máme. Dobrý, je Oli hore? Nemyslím si, nevideli sme ho však. Nevideli, za... nevideli. No, najskôr by som poslal správu. Presne, vždy je predtým lepšie poslať správu. Akože prečím? Prečím, ha. Predtým, ako sa stretnete, aby ste sa dohodli. Ale to nie je treba, ja som si iba zabudla počítač, tak si idem po ní. Počkaj! Teraz tam radšej nechoď. Pretože som to hore nastriekal takým práškom a nesmie tam ísť asi hodinu. Alebo dve. Dokonca možno tri. Je to strašne toxické. Dokonca by som povedal smrteľne toxické. A čo je to? No, to je taký prášok na odstránenie... Mravcov. Mravce, strašne sa nám tu premnožili mravce. Obrovské mravce. Mali by sme ísť asi z domu preč. Prečo? To smrdí. No. Ja nič necítim. No, lebo je to na báze oxidu uhlnatého. Čau, ty tu čo robíš? Ty si doma? No áno, prečo? Ja už chápem. Čo? No nič, tvoji rodičia mi práve predviedli, ako by sa zachovali, keby si ma podvádzal. Čo? No, zoznámte sa, to je Martina. Moja sesternica. Tešíme. Sesterši. Tešíme. Tak čo? Už je po nich? Fúha, strašne to cítiť. Ja musím ísť na vzduch. Ja tiež, ja odpadnem. Pozor, je to toxické. No nič, poďte.